Neuveríte, čo sa stalo. Po rokoch som sa konečne spojil s konkurenciou. Spájame sa Viktor, Emil a Michal. Pýtate sa, že prečo by to robil? Nech zažijete niečo, čo nikde inde nezažijete. Doslova vám to odstrelí dekel. Od dnes sa tvoj život bude deliť na ten doteraz a odteraz. Spoločne máme 3-krát viacej času, energie a znalosti na riešenie vašich problémov. Pripravte sa na nové témy, individuálny prístup a perfektné proklientské služby. Spájame sa kvôli vám, aby ste mali lepší zážitok, kvalitnejšie výsledky a super pocit zo seba. Sledujte nás na viktorschiller.sk, hoďte sa do mailing listu, lajkujte a čakajte, čo príde. A len tak mimochodom, presťahoval som sa k lesu a k jazeru. Takže odteraz pôjdeme VHM-ko pekne na jazere v Bratislave na Draždiaku a na Bay System budeme chodiť praktické veci robiť do lesa. Teším sa na vás, dúfam, že sa čoskoro uvidíme a zatiaľ čaute. Ahojte.